Vítam vás všetkých pri ďalšom mojom odovzdaní odkazu. Takže ideme na to. Ľudia už nemajú veľa času, aby sa rozhodli, pre ktorú stranu sú ochotní pracovať a tým posilovať buď svetlo a dobro, alebo temno a zlo. Vzhľadom na dátum vášho roku končí všetko toxické, staré a nefunkčné. Čiže na jeho konci by mal byť každý zaradený a začiatkom nového roka sa život všetkých bude odvíjať od ich rozhodnutia, činov, myšlienok a energií, ktoré budú vysielať. Všetci prebudení už viete, že sa nachádzame v istej etape apokalypsy. Neprijatím druhého Božieho Syna sa to všetko urýchlilo a tak aj čas, ktorý má vaša planéta, sa kráti. Zem sa otáča rýchlejšie a obe polia prestávajú navzájom komunikovať. Slnko čoraz viac a častejšie a s väčšou intenzitou doslova vybuchuje a to všetko má negatívny dopad na život na vašej Zemi. Všetky tie katastrofy znamenajú pokračovanie očisty, no ľudia sú stále nepoučiteľní. Nepoučiteľní z tých varovaní, choroby, katastrofy, vojny, tragédie. Dokedy ešte? Hodiny vášho rozhodnutia tikajú. My nad vami bdieme, ale všetko závisí na vašom slobodnom rozhodnutí. Svetlo či temnota? Aké poznanie a túžbu nesie váš duch? Vysielame vám lásku. No, to je ďalší odkaz, ktorý som prijala. Toto mi bol povedať Sharon. Väčšinou chodia viaceré bytosti. Toto sám prišiel iba Sharon. No a neviem ako vlastne sa rozhodnú ľudia, pretože všetko je tak zmanipulované, že niekedy sa dostávam aj ja do stavu, keď cítim v sebe na hrudi takú ťažobu, smutok, niekedy proste sa mi chce plakať, vyplakať, vykričať všetku tú bolesť, ktorú cítim. Ja ako silný empat cítim množstvo energií a prakticky aj tú negatívnu a to, že som jasnovidná a vlastne aj počujem a cítim, tak mi dáva poriadne zabrať tento svet, život, ľudia. Je to tak, no. Ale aj tak som veľmi vďačná Bohu za to všetko, pretože mohla som zachrániť kopec ľudí a pomôcť, poradiť, keď sa ľudia obracajú na mňa. No, dosť už bolo melancholie. Máme krásne počasie a ja vás všetkých objímam, posielam vám objatie a veľa pozitívnej energie. Rada sa s vami uvidím na budúce.